No a viac informácií o počasí sa už tradične dozviete po televíznych novinách. Veľké oči, dokonalý úsmev, krásny vzhľad a bezchybná postava. Tak vyzerá nová členka najpopulárnejšej dievčenskej skupiny AKB48 z Japonska. Lenže je v tom celom háčik. Speváčka totiž nie je skutočná. Japonci si zamilovali najmä mladú speváčku Eguchi Aimi z popovej skupiny AKB48. Obdivovali ju až do chvíle, keď zistili, že existuje len v počítači. Na internet sa totiž dostalo video s výrobným postupom hviezdičky. Tipnite si, ktorá z nich je len počítačový produkt. Vybrané dievčatá zo skupiny dali časti svojich tiel. Oshi Mayuko vlasy a telo, Takahashi Minami celkovú siluetu, Maedo Atsuko oči a ďalšie obočie, nos a ústa. Skupina AKB, ktorá vznikla v roku 2005, má v Tokiu vlastné divadlo. Keďže vystupujú niekoľkokrát denne a navyše sa pravidelne objavujú v televíznych show a reklamách, sú dievčatá rozdelené do viacerých tímov. S 58 členkami sa skupina dostala aj do Guinnessovej knihy rekordov ako najväčšia popová skupina. Michael Satmári, televízia Markíza. Dvojročnú Lauru previezli do nemocnice potom, ako ju zasiahol elektrický prúd z rozvodnej skrine. Bratislava má dnes za sebou jeden z najväčších pohrebov za posledné roky. Naraz pochovali 142 ľudí. Slogan Pomáhať a chrániť dnes policajtov Bratislavskej Dúbravky neplatí. Počas úradných hodín sa policajti vybrali na športový deň.